Daniela, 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 Dananda, Daniela, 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 Dananda. Ďakujem, ďakujem, ďakujem si s láskou. Ďakujem, ďakujem, ďakujem ti s láskou. Prijímam, prijímam, prijímam sa s láskou. Prijímam, prijímam, prijímam sa s láskou. Odpúšťam, odpúšťam, odpúšťam si s láskou. Odpúšťam, odpúšťam, odpúšťam si s láskou. Milujem, milujem, milujem sa s láskou. Dhaniavad, dhaniavad, Ananda. Dhaniavad, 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 Ananda. Namaste, milé duše. Pozdravujem vás z tohto nádherného borovicového lesa, kde na kraji kvitnú a všade voniajú agáty. Je to nádherné a je šestkový mesiac šestkového roku, je jún a toto posolstvo, toto rozprávanie, toto napojenie je práve na tento mesiac. A tunak priletel žltý motýl, čo v mojej symbolike znamená radosť, ľahkosť bytia, slnečné vedomie. A o tom je presne jún. Takže poďme sa pozrieť cez symboliku čísel, trošku astrologie, cez tarot a cez naše karty slnka v srdci. O čom to celé je, o čom to bude. A hneď prvá pieseň, ktorá vždy tak naladí energiu na celé to rozprávanie, Dhaniavad. Dhaniavad je v sanskrite ďakujem. A je to slovo, ktoré keď idete do Indie alebo Nepálu, kdekoľvek tam, kde sa rozpráva týmto jazykom, všade počujete namaste, zdravím Boha v tebe. Ten pozdrav, ktorý si máme tak pripomenúť. Pretože to, čo nás všetkých spája, tá najvyššia sila lásky, ktorá prepája slnko v srdci, zdroj božskej esencie v jadre, v srdci každého z nás, je vlastne láska. A o to tu ide. A to je energia šestky. Láska, krása, harmónia, spojenie. Voľba, prijatie, láska vo všetkých formách, láska, ktorá nás vedie k stavu bytia, ktorú nazývame Kristove vedomie, bezpodmienečná láska. Je to niečo, čo sa nedá popísať, čo sa nedá žiadnym spôsobom naštudovať.
Je to stav bytia, ktorý nesieme všetci v sebe. Kristove vedomie, ktoré je stav bez akéhokoľvek odporu. Najvyššia vibrácia, ktorá tvorí tie najvznešenejšie veci, umelecké diela, ktorá spája, ktorá lieči, ktorá prebudza. Je to energia, do ktorej sa všetci prebudzame ako ľudstvo i ako jednotlivci, a preto prechádzame teraz tým, čím prechádzame. Ako kolektívne vedomie, ako ľudstvo Matky Zeme, ako národy, ako rodina, vo vzťahoch, partnerstvo a každý jeden z nás. Čímkoľvek prechádzame v tomto roku, v roku šestky 2022, je, aby sme v prítomnosti svojej žiary, svojho svetla a zároveň svojich tieňov, tej polarity 2-2-2, prijímali tie temné stránky, prijímali to vo všetkých našich vzťahoch, pretože tie nám to zrkadlia nejakým spôsobom, tam, kde cítime napätie, odpor, hnev, akékoľvek negatívne vlastnosti, čokoľvek sa v nás spúšťa v prítomnosti kohokoľvek alebo akejkoľvek situácie, je niečo, čo máme v sebe a čo tí druhí iba tými vibráciami spúšťajú v nás to, čo máme prijať, a cez to prijatie prichádza pochopenie, a cez to pochopenie automaticky prichádza uvoľnenie, pustenie, odpustenie. A vtedy sa otvorí láska, bezpodmienečná láska. A takto to ide krok za krokom. A v tomto šestkovom období roku každý z nás postupne od toho prvého mesiaca až po ten 12. mesiac, v každom tom jednom období, tej etape, postupne krok za krokom sa viac a viac zbavujeme a púšťame odpor v akejkoľvek forme. A otvárame sa cez prijatie všetkého také, aké je, dôvere v život. Ponárame sa do sily života, do prirodzenosti života. Objavujeme, že všetko je dokonale také, aké je, pretože všetko je riadené a vedené tou najvyššou silou, tou zdrojovou silou, ktorá v sebe nesie aj tú temnú stránku, aj tú svetlú stránku, a že tie polarity sú vytvorené práve na to, aby sme sa cez tie polarity učili nachádza tú neutralitu, tú zlatú strednú cestu. Ten prúd, tú ľahkosť. A cez tú neutralitu objavovali tie brány, ktoré sa otvárajú presne v tom strede, v tej zlatej strednej ceste. V tej neutralite. V tom uchu ihly. Aby sme sa postupne zbavovali a púšťali všetok strach, pretože strach blokuje a strach nás vedie k tomu ustrnutiu. Aby sme púšťali a zbavovali sa všetkých mentálnych vzorcov, ktoré nám bránia naplno prežívať lásku a ľahkosť. Aby sme rozpoznávali, čo je skutočné a čo je ilúzia. Aby sme predovšetkým sa prebudzali vo svojom vlastnom vnútri. Aby sme objavovali silu seba lásky a seba prijatia. Pretože to je tá energia, ktorou môžeme zažiariť znútra. A to svetlo, tá žiara,
je tá mocná sila, ktorá nám otvára tie brány, tie cesty. A ktorá pomáha a inšpiruje a lieči aj iných ľudí. Opačne to nefunguje. V skutočnosti každá cesta funguje. Aj keď pomáham druhým a liečím druhých, tak vlastne pomáham sebe a liečím seba. Ale to najúprimnejšie, najčistejšie a najdôležitejšie je prijať seba. Prijať celý svoj život taký, aký je. Prijať všetky pády. Prijať všetky zlyhania. Prijať všetky pocity viny, obete, bezmocnosti. Pretože práve v tomto období šestkový mesiac šestkového roku, 6-6, sa nám otvárajú hlboké pocity duše, ktoré ešte nie sú spracované. A teraz poďme si to tak povedať, že čo vlastne v tomto mesiaci sa bude diať na úrovni duše, osobného vedomia, na úrovni kolektívneho vedomia, vo vzťahoch a na úrovni kozmického vedomia. Šestka, počkaj, kde som to dala? V týchto našich kartách muž, žena. Polarity. Tu je zobrazená ona ako bytosť zeme s vencom na hlave. On ako bytosť vesmíru. Obidvaja zrodení v tejto fyzickej forme. Objavujú v tom stretnutí, každý otvára v sebe to svoje prirodzené. A v tej dynamike toho vzťahu postupne, keď sú ochotní rásť, objavujú to in lakeš a laken. Ja som ty a ty si ja. Pomáhajú si vzájomne rásť. Objavujú, že to, čo ich spája, je láska. Tá zdrojová energia. Tá jediná sila. Šestka zároveň nám prináša to zrkadlenie. Že všetky naše vzťahy zrkadlia nás samotných a zároveň my zrkadlíme to ja a tú zložku alebo tú časť bytosti v tom našom partnerstve, v akomkoľvek vzťahu, ktorú ten človek potrebuje vidieť. Vzájomne sme si zrkadlom. Tak toto vesmír vymyslel a je to úžasné. A práve v tomto mesiac 6 plus 6 je 12, 3, viselec. Vidieť všetko z opačnej strany. Vidieť všetko očami lásky, očami srdca. Vidieť všetko z vyššej perspektívy. Poznať tú podstatu, ktorú môžeme vidieť, keď chápeme zákony univerza, zákony energie, zákony vibrácií. Podobné priťahuje podobné, zákon rezonancie. A tento vo vzťahoch najviac funguje a máme ho pochopiť. Je to nové videnie. Otvoriť oči srdca. Otvoriť oči srdca. A to, dvanástka, môžeme jedine vtedy, keď sa úplne odovzdáme. Úplne odovzdať sa znamená pustiť. Byť vedomým a bdelým pozorovateľom. Práve v tejto dobe sa tak veľmi a tak mocne spúšťajú naše emócie a extrémne emócie často, alebo zranená časť našej duše, alebo potlačená časť našej duše, oddelená časť našej duše, všetky proste tie časti našej duše, kde si uviaznuté v nejakej bolesti, v nejakej situácii,
v zúženom stave vedomia, kde sme zažívali strach alebo nejakú traumu, to všetko sa teraz otvára, aby tie zranené, uviaznuté, oddelené časti duše sa opäť navrátili k nám. Zacelili. Zjednotili. To je tá šestka. Hej, to je proste to zjednotenie, to, čo vedie do jednoty. Po tej špirále do stredu, do zdroja, do jednoty. K Bohu, k srdcu, k láske, k matke, k objatiu. A preto to, čo sme zabudli, to, čo sme vytesnili, to, čo sme odmietli, sa nám pripomína. V rôznych vzťahoch minulosti, ktoré teraz prichádzajú. A často sa to môže diať. Že sa dávajú dokopy dávne vzťahy minulosti, ktoré sa rozišli. A znovu je to tu. A každý možno prešiel svojim vlastným procesom rastu, liečenia, transformácie. A teraz opäť sa to vyladilo a opäť môžu ísť spolu. Ak je to tak osudom dané, pretože v tomto období Saturn je stále a od včera, od 4. je v retrográdnej fáze vo Vodnárovi. V kvadratúre na lunárne osy. To znamená, stále je tam a práve v tento mesiac zosilnená voľba. Čo ladí so mnou a čo je v súlade s mojou dušou, čo je v súlade s mojim rastom, čo je v súlade s mojimi energiami. V ktorom vzťahu cítim podporu, lásku, harmóniu a v ktorom nie. Kde cítim, že je to zablokované, uviaznuté, kde to neprúdi. A preto je dôležité tá 12. trojka komunikácia. Saturn je v kvadratúre s Merkúrom a o 3.6. Merkúr po 3 týždňoch retrográdnej fázy ide priamo. Čiže v tomto období nachádzame si naozaj novú formu vo vzťahoch. Ale ten kľúč je vedieť sa úprimne, hlboko, láskavo porozprávať, zhodiť masky. Byť prirodzený tak, ako to cítim. Povedať si, to som ja. Taká to som. A príjmam samu seba. A keď príjmeme samých seba, tak dovolíme, aby náš partner nás prijal. To je základ. Všetko to začína od nás. To, čo som spievala, ďakujem, príjmam, odpúšťam, milujem, oslobodzujem sa, žehnám, ja som láska, tie najdôležitejšie slová, ktoré rozžiarujú, aktivujú a prebúdzajú znovu v novej vibrácii naše čakry. Ďakujem, koreňová čakra. Naši rodičia, naše korene, príjmam sa, príjmam teba. Energia, ktorá prebudza sebalásku a sebaprijatie v našich vzťahoch, intimných, partnerských. Odpúšťam je uvoľnenie odporu. A popud k tomu, aby sme si dovolili prebudiť svoju pravú silu v tretej čakre, v soláre. Tvoriť svoje miesto na slnku. Milujem. Tým sa prebudza naša štvrtá čakra. Sebaláska, sebaprijatie. Harmónia. Láska v rodine. Deti, vnútorné dieťa. Oslobodzujem sa, tým sa otvára naša piata čakra a prebudza naše práve tvorenie, naše duchovné dary, ktorými môžeme tvoriť. Tá sila slova je v tomto mesiaci tak mocná. Oslobodzujem sa.
a púšťam ťa. Oslobodzujem ťa. Žehnám. Žehnám sebe, svojmu napojeniu. Žehnám spojeniu so svojim vyšším ja, so svojou svetelnou rodinou. A žehnám ti. Žehnám vám, žehnám všetkým bytostiam, ktoré v otvorenom vedomí tvoríme novú zem. A ja som láska, 7. čakra. Otvorenie a vedomé prepojenie s duchom. Také krásne. Tak. Prijatie, rodina, vzťahy, spojenie. Čiže áno, to sú kvality šestkového mesiaca. Energia rodiny, energia krásy, energia harmónie, ktorá prestupuje všetkým. 6, 6, 3. Aká je výzva? Vidieť srdcom? Vidieť seba i všetkých, i všetko. Iným uhlom pohľadu, z inej perspektívy. Že všetko nám slúži. A udržať to vedomie. Zasvetenia, plyň tu a teraz. Na úrovni rodiny je veľmi dôležitá v tento mesiac komunikácia. Uvedomiť si, každý z nás komunikuje a zdieľa svoje pocity úplne inou formou. Každý z nás má iný jazyk lásky. Zase ten žltý motýl. Aký krásny symbol. Každý z nás má iný jazyk lásky. Niekto nie je zrovna blíženec, ktorý s ľahkosťou rozpráva. Ale uvaríte ráno kávu a postará sa o teba. Niekto pokope záhradu, niekto nakúpi, niekto napíše ti SMS-ku. Každý proste inak vyjadruje svoje pocity a lásku. Príjmi to a objav prirodzenosť každého človeka a oceň. Má to nejaký komár. Oceň každého v tej prirodzenosti, ktorú vyžaruje. Ocenenie je tak úžasná vec, pretože ako náhle niekoho oceníme, energia z nášho srdca prúdi a plynie. Dotkne sa srdca toho človeka a prebudí jeho prirodzenosť v jeho srdci. Navýši sa vibračná frekvencia, ten človek sa rozžiari. A tá energia okamžite ide k nám, pretože to je zákon príjmania a dávania. Tá dvanástka nás vedie k tomu, nachádzajme v každom človeku to, čo možno kvôli svojim blokádám, kvôli svojmu strachu nevie vyjadriť. Objav to v ňom, oceň to, pochváľ, úprimne. A nezištne. A preciťuj, čo sa deje. Niekto napríklad nie je objímací typ. Túlivý, dotykový. A vycíť to. Niekedy nefunguje, že dávaj druhým to, čo chceš, aby dávali tebe. Ale precíť a vnímaj prirodzenosť toho človeka. A to je to úžasné, že tento mesiac môžeme krásne vnímať a precítiť ten dých v našom srdci. Blíženci sú veľmi spojení s dýchom, s hrudníkom. Rak ešte viacej, a toto je ten čas,
jún, blíženci komunikácia cez slová a rak komunikácia, zdieľanie cez objatie, starostlivú lásku, cez plynutie od srdca k srdcu. Vnímaj dých svojho srdca. Vnímaj, ako s nádychom prebudzaš slnko vo svojom srdci. Zdroj božského vedomia. A s výdychom vnímaj, ako rozlieva sa to slnko celým tvojim telom. Vnímaj, ako s nádychom sa rozžiari božské vedomie slnko v tvojom srdci. A s výdychom lúč svetla, ktorý prestupuje do srdca bytosti. Toto je komunikácia, spájanie na úrovni duší, na úrovni nášho vyššieho ja. A tam sa potom prebudzajú vyššie poznania, pochopenia dohôd duší, pochopenia, prečo sme sa spojili, aké je naše poslanie. Možno sa objavia, pretože to je to vidieť srdcom a vždycky je nám umožnené a prejavené vidieť to, čo nám pomôže pochopiť. Možno sa nám zjavia nejaké fragmenty minulých vtelení. Možno sa nám zjavia okamihy našej budúcnosti, ktoré máme naplánované v našom pláne duše. Ale celé je to o tom otvoriť srdce a nechať plynúť tú najvyššiu energiu zdroja, to slnko, ktoré je symbolom kozmického vedomia, božskej lásky, stvoriteľa v našom srdci. Keď sa nám raz srdce otvorí a prebudí sa slnko v srdci, všetko sa zmení a všetko sa rozžiari a všetko začne dávať zmysel. A ideme na úroveň kolektívneho vedomia. Nastávajú tam veľké posuny a veľké zmeny. Je dôležité, tá trojka je informácie. Tá trojka symbolizuje tiež média, komunikáciu. Poznám veľa ľudí, ktorí tým, že veľmi sledujú túto scénu, ich vedomie zostalo uviaznuté v programe a v pocite obete, viny, obviňovania, súdenia a hodnotenia. A tým tá svetelná stránka bytia zostala tam, v tom strachu, že čo tie temné mocnosti, ten nový svetový poriadok a všetky tie možné scénáre, ktoré sa môžu uskutočniť. Naozaj môžeme vidieť, ako v určitom pohľade dochádza k zničeniu demokracie, k zničeniu právneho štátu, k uduseniu sily národa, k potláčaniu vedomia detí a k mnohým týmto veciam, ktoré sú určitým scénárom. Ale vesmír funguje v úrovni rovnováhy. A keď sa niečo týmto spôsobom deje, v zápäti sa otvárajú nové dvere. V zápäti sa prebúdza nové duchovné vnímanie. Keď sa siaha na tú najcitlivejšiu stránku, a ktorou sú deti, Lilith v rakovi, v osi sveta, v kvadratúre s Jupiterom, v baranovi, môže naozaj naznačovať niečo, čo siaha na detskú čistotu. Je dôležité, aby sme chránili detské vedomie tým, že chránime svoju vnútornú radosť. Že prebudzame svoju vnútornú čistotu, nevinnosť, ľahkosť bytia. Tým navyšujeme vibráciu a všetko sa to šíri.
vnímame našu vnútornú čistotu a tým zároveň sa to prenáša aj na deti v našej rodine. Zároveň spln, ktorý bude 14.6. je mesiac v zarovnaní s centrálnym slnkom galaxie. Čiže na jednej strane tu môže byť skutočný útok na vedomie detí, ale na druhej strane je to napojenie na našu svetelnú rodinu, na našich kozmických rodičov. Obrovská príležitosť vnímať túto čistú energiu z kozmického zdroja a prijímať tie lúče. Ukotviť tie lúče a tú vibráciu do nášho tvorenia. Všetko je v rovnováhe a záleží na tom, čo sa rozhodneme pozorovať. Čomu sa rozhodneme dávať našu pozornosť ako živú energiu. Čo sa rozhodneme živiť. Tým sa stávame. Tú realitu tvoríme. A tú realitu pozývame do našej prítomnosti. Preto je to tak dôležitá tá zodpovednosť. Preto ten Saturn retrográdny nás skutočne vedie k väčšej zodpovednosti za seba, k prebudenému vedomiu, k otvoreným očiam srdca i vedomia, vnímať, čo sa deje, ale zároveň udržať vysokú vibráciu našej prítomnosti. V tento mesiac nám môžu prísť rôzne udalosti v oblasti nášho partnerstva, ale zároveň aj priateľstva, pretože to je 663. Priateľstva, spojenia a spájania nových komunít, nových ľudí s podobným zámerom, ktorý vytvárame novú energiu novej zeme. Musíme prechádzať krízou, aby sa prebudili nové zdroje ľudského vedomia, ľudskej lásky a ľudského tvorenia. Takto to občas býva. Vždy to trenie prebudza novú silu, nové odhodlanie. To ten Mars v spojení s Jupiterom, ktorý bol v presnom spojení práve na nov 30.5. prebudil naše nové odhodlanie a novú životnú silu. A náš život sa nás pýta, kam chceš nasmerovať tú prebudenú životnú silu. Kam to chceš posunúť? Čo chceš živiť? Pretože doslova, čo živíme, na čo myslíme, to žijeme a tým sa stávame. Keď myslíme na choroby, na nešťastia, na vojnu, na ničenie, deštrukciu, na čokoľvek, čo je spojené so strachom, tak to vedie k umrtveniu, vedie to k ustrnutiu, k zablokovaniu. Bože, tie agáty, ako voňajú. Ale keď prebudíme zmysly a otvoríme sa tej prítomnosti, to je zároveň ten viselec. Vnímať naplno tu a teraz, tú krásu tej prírody, tú silu tej prírody, tú silu tých živlov, tú silu toho vetra. Modlíme sa za dážď. Tak postupne sa tá prítomnosť nás privedie k zdrojovej sile nášho bytia, nášho kozmického bytia tu na Zemi. V júni slnko je v zarovnaní s hviezdami Orionu. A je to obrovská sila, pretože Orion je konštelácia, ktorá
je veľmi prepojená s 8. dimenziou, s energiou Galaktickej rady, Galaktickej federácie, s rozpoznaním a s uvedomením si vesmírnych zákonov Kybalionu a prírodných zákonov. Tých kľúčových zákonov, ktoré sú nemenné a podľa ktorých sa riadi tento, toto stvorenie tu na Zemi. Nie sú to tie ľudské zákony, ktoré sa tak obchádzajú, ale sú to Božie zákony. A keď to rozpoznáme a vyladíme sa s tým, otvára sa nám pred očami dokonalosť božskej hry v ľudskom tvorení. A poznávame pôsobenie cyklov vo všetkom. Poznávame, že sme na počiatku nového cyklu, ktorým je nová zem, nové vedomie. Ale musíme stať v sprachu. Uvedomiť si, kto sme. Uvedomiť si, že tá najvyššia sila je láska. Prebudiť ju v sebe a byť ňou v tých najobyčajnejších okamihoch. Úprimne, pravdivo. Byť tým. Nachádzajme to, čo nás vedie v tej úprimnej detskej radosti toho tvorenia. Pretože tvorenie je tá najmocnejšia sila, ktorá prebudza našu kozmickú podstatu i našu detskú podstatu. Nachádzajme to, čo nám naozaj robí radosť a dovolme si to. A vtedy nás život zaplaví hojnosťou a naplnením toho, čo v živote potrebujeme. Áno, prichádza k tomu, že vo svojom živote v tejto dobe je čas pustiť to, čo už nám neslúži a to, čo zaťažuje naše vedomie, našu myseľ, naše pocity i naše telo. Pustiť to. Nepôjdeme do chudoby. Pôjdeme do jednoduchosti a do hlbšieho, vedomejšieho spojenia s tým, s tou živou výživou prítomnosti. Uvedomením si toho, že je všetkého dostatok a nachádzaním prírodných zdrojov. Tak, čo ešte? Aha, doniesla som sem tento jún. Náš kalendár. Na úrovni mysle otvor oči srdca, vidia krásu vo všetkom. Na úrovni duše láska, prijatie seba, prijatie všetkého také, aké je. Na úrovni tela trávenie, pankreas, tráviaca sústava a prechod na živú stravu. Aké dary, tu je to napísané. To je tá šestka, láska, krása, harmónia. Aká je výzva, to je tá dvanástka, vidieť vo všetkom lásku. A tento obraz je karta Venuše. Vedomé vytváranie lásky. Vedomé vytváranie harmónie. Voľba a rozhodnutie, ktoré ma navracia do súzvuku a spojenia s mojou vnútornou harmóniou. A vtedy každá bytosť v rodine, v spojení, v partnerstve môže zažiť tiež tú harmóniu. Keď my zostávame vo vzťahu len kvôli tomu, aby sme neublížili, ale pritom vo vnútri cítime niedobrý pocit, ubližujeme všetkým. Keď my jednáme v súlade sami so sebou, môžeme priniesť čistú vodu, čistý vietor, čistý pohľad. Len dôležitá je komunikácia a hovoriť o pocitoch. Súlad. Aj mlčať je spolu krásne. A potom na každý jeden deň
A dnes 5. vďačnosť za dar a oslavu života. To je dnes Dhaniavad. A už dlho si spievam: Stvoril Búh, stvoril Búh ratoles, bych mohol vience vázať. Děkuji, děkuji za bolest, jež učí mne se tázat. Děkuji, děkuji za nezdar, jež naučí mne píli. Bych mohl přinést dar, jež nezbývalo síly. Děkuji. Prepač, Karel. Originál je úžasný. Děkuji. Karel Kryl. Tak, čo tu ešte máme, s čím sa spájame, tým sa stávame. Svetelná rodina, dýchanie srdcom. A všetko ostatné už máme. A ešte karty ako úžasná komunikácia s našim vyšším ja. Milujem to. Všetky tie moje osobné obrady, ktoré sú v skutočnosti tým orákulom. Orákulum je posvetný priestor. Je pole lásky, pole napojenia, kde sa deje niečo magické, kde sa deje to posvetné spojenie ducha s našim vedomím. A keď si zamiešame tieto karty, akékoľvek karty, otvoríme posvetnú knihu, čokoľvek, len tak stíšime sa v tom napojení. Boh sa nám dovolá a dotýka sa nášho srdca. Nachádzajme si svoju vlastnú cestu a spôsob spojenia s Bohom, komunikácie. A nie je to len o tom, o tých myšlienkach, ktoré zrazu prúdia. O tých obrazoch, symboloch. O tom, čo počujeme a čo prichádza z božskej sféry, od nášho vyššieho ja. Ale je to dar liečenia prítomnosti. Dar vyladenia, dar aktivácie. Môžeme v tomto období tiež vnímať také pocity, pretože ten vyselec je energia zasvetenia. Na každej karte vyselca, tých starých tarotových sadách, ten vyselec je hlavou dolu a je zakorenený v tom božskom vedomí. A aktivujú sa kódy nového vedomia. Často sa to teraz môže diať v tento mesiac, že cítime obrovskú únavu, že doslova až také, že neudržíš oči, že musíš si ľahnúť a oddychnúť si a spať. Taká únava, ktorá je taká zvláštna a je to akoby dotyk božskej sféry, ktoré nie je utlmením, je takou akoby anestézou. A zatiaľ v tej pokojnej atmosfére, v tom, keď si dovolíme si ľahnúť, pospať, alebo proste len tak sa uvoľniť, dochádza k reaktivácii kozmických kódov, k aktivácii hviezdnych semienok, reštrukturalizácii našej DNA. To všetko sa deje v súlade s vyšším napojením. Joj, Bože, sú krásne tie borovice. Tak, čo nám teraz povie duch cez tento moment? Cítite tie agáty, že vám to preposielam.
sila. Otvorenie a prebudzanie kundalíny. Domov. Sila domova. A ten žlto-modrý, aj krásny motýl. Nastavenie mysle, 30-ka, radosť. Ešte jednu. Zrodenie sa cez Gáju. To je úžasné, tento mesiac, lebo Mars je vo svojom domovskom znamení. Mars, to je tá energia mužskej sily, energia muža. Je vo svojej plnej sile v Baranovi. Čiže muži sa stávajú prirodzení a naša mužská energia, to znamená naša odvaha a sila, má skutočnú moc. Je čas ju prebudiť. Venuša je vo svojom domovskom znamení, v Bíkovi. Zmyselnosť, vášeň, schopnosť všetkými zmyslami vnímať krásu a silu prírody. Je to tá sila bohyne. Nás žien. A keď sa to mužské, to pravé mužské, tá prebudená mužská sila, prepojí s tou prebudenou ženskou silou, dochádza k posvetnej sexualite. V nás samotných začína stúpať naša kozmická sila kundalíny cez všetky čakry. Prebudza sa grál, božské vedomie v nás. Dovolme si byť sami sebou. Prirodzený, mocný, silný, taký, aký sme. Príjmime sami seba, príjmime svoju vášeň, príjmime to, čo nás zrušuje a prejavme to. Príjmime to, čo nás hnevá a vyjadríme to. Plne vyjadríme svoje pocity a nedusme to v sebe. A vtedy sa odštopľovávajú tie zátky a tá energia môže voľne stúpať. Nachádzame si a hľadáme svoj pravý domov. Ďakujem vám všetkým za všetky priania a požehnania v mojom novom domove a domčeku. Som veľmi, veľmi šťastná. Ďakujem vám všetkým a všetkým bytostiam, ktoré žehnajú domovu. Keď žehnáme iným, nám je požehnané. Nachádzame svoj pravý domov. A vnímajme tú silu domova. Pozorujme tú myseľ. A preniesme, tak ako som minule hovorila, to svetlo z tej mysle preniesme do toho srdca. Vnímajme ten výťah svetelný, tú tepnu, ako prepája našu myseľ s našim srdcom. Myslieť srdcom, vidieť srdcom. Dýchať srdcom a nastaviť svoju myseľ v láskyplný súcit, kde vnímame, že každá bytosť robí to najlepšie, čo vie na tej úrovni, kde sa nachádza. Aj my robíme. Vnímame a žijeme podľa najvyšších skúseností a Týnka už breše, sa zobudila a určite ma hľadá. Zrodenie sa cez Gáju. My v skutočnosti sa rodíme cez Gáju. Gája má vyššiu vibráciu. Gája žiari frekvenciou, ktorá je energia 5. dimenzie. Spojenie s prírodou, akejkoľvek forme, ktorá je pre nás prirodzená, či cez výživu, či cez pobyt v prírode, či cez ľahnúť si na trávu, čokoľvek. Kde cítite pulzovať Gáju v sebe. Gája je naša matka, cez ktorú sa rodíme do novej vibrácie. A ako? Dovoľme si to zažiť. Má toľko tajomstiev, toľko darov.
Tu nejde o to zachrániť zem. Tu ide o to uvedomiť si, že je to bytosť. Že je živá. A že všetko, čím je Gaia, tak vníma nás ako deti. A my sa cez ňu rodíme. Tak archanieli. Archanielské karty vedomia jednoty. To 12 archanielov. A Sofia. Aké posolstvo na jún? Proces vzostupu. Hovorila som archaniel Rafael. Osmička. Podobne ako prvá karta z orákula vyšla osmička. Sila. Archaniel Rafael nám hovorí, že v procese transformácie, vzostupu vedomia, aktivácie hviezdnych kódov, predsa len ten Orion je galaktická rada a prebudza v nás to galaktické vedomie. To znamená tú energiu reštrukturalizácie našej DNA, čo je spústa operácií, ktoré my nedokážeme pochopiť, ale naša svetelná rodina, naše vyššie ja, naši archanieli, svetelní majstri nám pomáhajú v celom tomto procese. Je to v skutočnosti vyladenie nášho elektromagnetického poľa. A všetko, čo cítime ako rôzne pocity, ktoré sú spojené s touto transformáciou cez fyzické telo, vnímajme to a rozhodne, čo nám v tom pomáha, je pokoj, proces prijatia, odovzdanie sa, prepojenie s vyšším ja, meditácie a živá strava, výživa, ktorá má v sebe ten život. Archaniel Rafael dokonale ladí. A ešte jeden zázrak. 24, to je krásne. Zázrak je odmenou viery. Archaniel Metatron. Prepojený s pannou. Zázrak je odmenou viery. Si pripravený byť svedkom i tvorcom zázrakov vo svojom živote. Tým, že otvoríš srdce láske, uvidíš zázrak v tom, čo teraz žiješ. V prítomnosti je zázrak vždy. A ešte jedna. Kvantový skok. Archaniel Jofiel. Deje sa kvantový skok vo vedomí, v našom vedomí i vo vedomí ľudstva. Je dôležité to vidieť. Je dôležité si dovoliť to vnímať. Ja ten žltý motýl, ja som z neho hotová. Je dôležité otvárať tie krídla tej ľahkosti a rozhodnúť sa vidieť tie zmeny. A ten kvantový skok vo vedomí je zároveň aj to, že tento jún, tá šestka spája ľudí podobnej vibrácie. A preto tie veľké slnovratové ohne 21. alebo 20. Bože, na budúce vám to poviem, kedy to presne je. Tu v Polerieke náš obrat letného slnovratu, kde privítame leto. A bude to na novom mieste. A všetko to uvidíte, keď prídete. Na vedľajšej lúke. Ste vítaní. A potom 24., 25. a 26. veľké spojenie ľudí podobne otvoreného srdca. Festival svetla v Štiavničke. Veľmi sa na vás tešíme. Je tam spústa úžasných hostí, bytostí, vzájomne zdieľajúcich lásku. Je to nádherný priestor. Je venovaný a podporovaný silou bohyne Rody a silou Heliosa, ako nacítila Marianka, ktorá drží celú tú frekvenciu. Tak všetci ste vítaní. My, Slnko v srdci, tam máme koncert a zároveň sa podieľame na tých úžasných obradoch. A čo naše karty v tomto posvetnom orákule lásky? Aj.
tomto lese? Sofia. Sofia je naše vyššie vedomie. Je to kozmická matka, ktorá je časťou našej rodivej, plodivej sily múdrosti. Sme deti a zároveň sme matky. Každý z nás to v sebe má. Tú rodivú silu duchovnej múdrosti, ktorá vidí všetko vo všetkom a na všetkých úrovniach vzájomne spojené. Všetko je jedno vedomie, jedna láska, jedna duša, jedno bytie, vzájomne prepojené láskou, vzájomne pulzujúce, vibrujúce, žiarivé. Toto si máme uvedomiť. Aj ten komár. Aj obrovské vesmíry. Všetko je jedno. Hilarion. Je to podobná energia ako Archaniel Rafael. Je to kozmická sila liečenia. 17. A jeho energia bude plne aktívna práve cez ten spln. Je to super spln, pretože mesiac je blízko k Zemi. A je v zarovnaní s tým 25. stupňom strelca. To znamená s tým centrálnym slnkom, s tým galaktickým stredom. A z neho prúdi táto kozmická energia liečenia. A ako nám ukazuje Hilarion, tu je zdroj. Tu je všetko. Tu je podstata. Tu je zdroj, tu je svetlo, tu je prapodstata, tu je Boh. Tu. Bože, tie Agáty. Pozdravujeme vás aj s Dankou. Pripravujeme nové veci a práve v tomto období začínam pracovať na nových kalendároch. Takže už sa vyľaďujem na rok 2023 a prijímam informácie a afirmácie, ktoré na každý deň budú ukotvené v ďalšom kalendári, nástennom, stolovom, v diároch. Tešíme sa na to. Takže ešte mi prišlo. Subhamastu sarva jagata. Subhamastu sarva jagata. Subhamastu sarva jagata. Subhamastu sarva jagata. Shanti Om. Nech sú všetky bytosti šťastné. Nech sú všetky bytosti šťastné. Ať sú všechny bytosti šťastné. Sú všechny bytosti šťastné. Om Shanti Om. Shanti Om. Shanti Subhamastu sarva jagatam. Nech sú všetky bytosti šťastné. Buďte šťastní.
A namaste. A ja už vidím, ako Tina šprintuje. Tak ma našla. Ľúbime vás. Namaste.